Ahoj, tak u mňa dnes na obed prišla krásna zeleninová polievka. Zeleninu si mrazím sama zo zbytkov, ktoré mi ostávajú pri nakupovaní a varení. Vždy si ju nakrájam, očistím a nakoniec je z nej krásna polievka. Cibulku som si očistila, nakrájala na kocky. Do nej som vysypala asi kilo takto mrazenej zeleniny, bolo tam všeličo, mrkva, petržlen, myslím si, že tam bol ešte aj lúsky, hrášok, ale toho bolo iba trošku, lebo hrášok som tam ešte dodávala, bolo tam asi 5-6 hlavičiek keľu. No, výborná polievka, to je vlastne, si môžete každý zriadiť takú krabičku a namiesto toho, aby vám zelenina v chladničke zhnila alebo splesnivela, tak si môžete ju očistiť a hodiť do mrazničky. Teraz som tam dala moju nasušenú petržlenovú vňať, zeleninku som podusila na oleji, ono táto chvíľočku dusilo tak, aby to zmeklo, rozmrazilo sa a vlastne obalilo sa tým olejom. Potom som tam naliala vodu a nechala som polievočku zovrieť. Medzi tým som si pripravila halušky z krupice, žltka a vody a sody bikarbóny, ktoré som potom nasádzala cez sitko na halušky priamo do polievky. Táto polievka bola hustá, taká, že v nej stála lyžica a môžem odporučiť. V rámci pravidiel delenej stravy bola veľmi výživná, výdatná a mám ju aspoň na 2 dní, pretože som jej uvarila taký väčší hrnček. Teším sa, pretože takáto zdravá zeleninová polievka nám prečistí nielen naplní naše brúška, ale aj prečistí naše črevá.